Svetielko blahovaj, lásku v dome zachovaj. Sviet svetielko blahovaj, lásku v dome zachovaj. Sviet svetielko blahovaj, lásku v dome zachovaj. Sviet svetielko blahovaj, lásku v
iba teraz a iné miesto iba tu. V srdci svetlo žiarivé, po svetnom tichu kruhu. Nie je iný čas, iba teraz a iné miesto iba tu. V srdci svetlo žiarivé, po svetnom tichu kruhu. Nie je iný čas, iba teraz a iné miesto iba tu. V srdci svetlo žiarivé, po svetnom tichu kruhu. Nie je iný čas, iba teraz a iné miesto iba tu. V
srdci svetlo žiarivé, po svetnom tichu kruhu. Nie je iný čas, iba teraz, a iné miesto iba tu. V srdci svetlo žiarivé, po svetnom tichu kruhu. Volám ťa, živel vzduch. Symbol spojenia človeka s vonkajším svetom, ale aj prepojenia ľudí navzájom. Symbol spojenia s predkami a s koreňmi. Podpor nás v tomto čase, aby sme sa cítili prepojení navzájom. V čase, keď je naša izolácia väčšia ako kedykoľvek predtým. Podpor spojenie ľudí medzi sebou. Nech vieme, že sme v tom každý za seba a predsa spolu. Vítaj vzduch. Vítaj v našom kruhu. A ja ťa volám, živel ohňa, symbol premeny, svetla a nádeje. Si tvorcom, ale dokážeš aj ničiť. Spájaš nás, aj rozdeľuješ. Prinášaš nám v tieto dni odvahu, vášeň, tvorivosť, ale aj hnev, zlosť a posudzovanie druhých a ich skutkov. Podpor nás v tom, aby sme hľadali vždy to, čo nás všetkých spája. Aby naše slová, činy, aj myšlienky boli podporené energiou súcitu a pochopenia každej ľudskej bytosti. Vítaj, oheň, vítaj v našom kruhu. Volám ťa, živel vody, symbol plynutia v dôvere po rieke, po prúde rieky života. Prosím, otvor nám cez tvoje živé vody, ktoré nesú informácie od nepamäti, studnicu poznania, o hĺbke nás samých a o pravde, o nás samých v tých hlbinách. Voda, vodička, prosím ťa, nauč nás cez tú ženskú esenciu, ktorú v sebe nesieš, tvoriť ten nový svet v lásky plnej, mäkkej sile. Vítaj voda, vítaj v našom kruhu. Volám ťa, živel zem. Ty symbol veľkej pramatky, do ktorej náručia sme sa zrodili. Si symbolom hojnosti a výživy našich tiel. Symbolom bezpečnosti a stability. Dovoľ nám, prosím, v týchto dňoch pocítiť istotu, že sme sa nestratili niekde v hlbinách času a v tme, ale naopak spočívame v tvojom hlbokom lone, v zamatovej tme.
aby sme bezpečne mohli odovzdať všetko, čo túži v nás byť premenené. Aby sme sa znovu zrodili zdravší, živší a šťastnejší. Vítaj zem, vítaj v tomto kruhu. Dnes je 12.12.2020. Silný a magický dátum plný odkazov a symboliky. Je to zároveň aj deň, kedy nám do zimného slnovratu ostáva presne 9 dní. 9 najtmavších dní z celého roka. Zostup do tmy vyvrcholí zimným slnovratom 21.12., najkratším dňom v roku s najdlhšou nocou. Príroda v tomto období sťahuje svoje sily zvon smerom dovnútra. Vonku je ticho a pokoj. Vo vnútri pod povrchom je však veľká aktivita. Toto je proces, ktorý každoročne volá aj mnohých z nás. Tento rok je to možno ešte jednoduchšie než po iné roky, kedy predvianočné tempo vyťahovalo našu pozornosť smerom von. Tento rok máme možno ideálnu príležitosť využiť predslnovratové stíšenie, stiahnuť naše aktivity smerom dovnútra a pozrieť sa, čo v nás si pýta našu pozornosť. Kde sú tie tmavé miesta, ktoré ostali zanedbané, nespoznané, slabé a choré, tie, ktoré potrebujú našu starostlivosť a svetlo nášho vedomia. Ak každý z nás v týchto 9 nastávajúcich dňoch venuje každý deň pozornosť svojmu vnútornému svetu a vnútornej práci na sebe, v deň slnovratu budeme môcť naozaj stať premenení a privítať nový začiatok v novej sile, s novými darmi a kvalitami. A toto je zámer dnešného obradu. Nabrať odvahu a vytvoriť spolu s vami bránu do nášho vnútra, kde každého a každú z nás čaká práca v našich individuálnych svetoch, vďaka ktorej môžeme potom spoločne tvoriť lepší vonkajší svet. Nech nás na tejto ceste sprevádza svetlo Lucie, ktorá k nám prichádza už zajtra, 13. decembra. Lucia je symbolom večného svetla. Je symbolom vedmy, ktorá svieti v našich najtmavších dňoch počas celého roku. Je tou, ktorá prináša to svetlo neúnavne. A naši predkovia nám zachovali toto dedičstvo, jej odkaz, zvykmi, ktoré dodnes na dedinách a v mestách sa tradujú, že dievčatá prichádzajú odeté v bielom ako Lucie, zamúčené a husím perom očisťujú energetický priestor v domoch. Pod prach domov dokonca liali naši predkovia mlieko, ako keby chceli vyživiť ducha predkov, bieleho hada. Tak aj ty, Lucia, nech na našich cestách nás múdro sprevádza tvoje svetlo, aby sme putovali bezpečne do hlbín našich duší. Vítaj, Lucia, medzi nami. A spájame sa týmto obradom aj s inými kruhmi na zemi, s inými ľuďmi, ktorí to cítia rovnako ako my a rovnako ako vy. Spájame sa, aby sme spoločne zapálili to svetlo vedomia, každý sám v sebe a za seba, ale tak vytvorili svetelnú mriežku na našej Matke Zemi a pomohli tak v tomto transformačnom procese. Nech je požehnané.
Vítaj, Lucia. Nech tvoje svetlo nám múdro svieti do hlbín našich duší. Som pripravená vstúpiť do špirály a pozrieť sa do najhlbších častí mojej duše. Uzrieť, aké strachy, zranenia sa v nich skrývajú. Nebojovať s nimi, ale iba pochopiť, odkiaľ pochádzajú a čo mi prichádzajú povedať. Uznať ich, uvidieť ich vo svojom živote. Každý z nás čelil v tomto roku rôznym svojim strachom a zraneniam. Prichádza teraz 9 silných dní, kedy môžeme v dôvere zostúpiť do najväčších hĺbok našich duší a pozrieť sa na všetky tieto svoje strachy, svoje obavy, svoje hnevy a hľadať, na čo ich môžeme premeniť, aké dary v nich môžeme uzrieť. A preto vstupujem so zámerom pozrieť sa na svoj hnev na človeka, ktorý prináša do diskusie opačný názor. Zapaľujem svoju sviečku a premieňam hnev na druhého človeka na možnosť hľadať inšpiráciu v jeho slovách, na možnosť pozrieť sa na veci aj inou optikou, iným uhlom pohľadu a rozšíriť si svoje obzory. Vstupujem do tejto špirály so zámerom pozrieť sa bližšie na pocit, že žijem príliš krátko. Že moje piliere nie sú dosť pevné a že ochoriem.
Zapalujem túto sviečku a v jej plameni premieňam moje strachy o uvedomenia a precítenia toho, že žijeme v bezpečnom svete a že je o všetko postarané a že naozaj máme všetkého dostatok už teraz. A že o mnoho viac spolu zvládneme, keď budeme tvoriť spolu ako individuálne. Vstupujem do tejto špirály so zámerom pozrieť sa na svoj strach z toho, že ak prejavím svoj názor, strátim svojich blízkych, strátim ich lásku, ochranu, že budem vyčlenená a odmietnutá. Zapaľujem túto sviečku s prianím premeniť svoj strach na rešpekt voči svojej pravde. Aby som z toho miesta mohla vzdať úctu a rešpekt pravde iných. Vstupujem do tejto špirály so zámerom premeniť svoju netrpezlivosť, ktorá pramení zo skrytej neschopnosti pustiť kontrolu a zo skrytej nedôvery, že všetko sa deje v súlade s Božím plánom. A týmto prizývam aj vás, ktorí ste s nami prepojení v tomto obrade cez virtuálnu sieť, aby ste v tento okamih nazreli hlboko do seba, načreli a priniesli na svetlo vedomia nejaký váš tieň, nejakú vašu tému, ktorá sa vám možno tento intenzívny rok veľmi opakovala. Pomenovali ju a spolu so mnou vstúpili do tejto špirály vedomej premeny.
Zapaľujem túto sviečku a premieňam netrpezlivosť na prijatie a dôveru, že všetko sa deje v súlade s Božím plánom. Pre môj osoch a užitok a pre osoch všetkých. Aby sme mohli zložiť tie závoje ilúzií a cez pravdu o sebe vkročiť do skutočnej slobody. Ukotvujem tieto zámery cez svoje telo a vedomie do každodenného bytia. Nech je požehnané. Do spoločného svetla sviečky vkladám vzájomnú inšpiráciu. Zdravie a bezpečie. Rešpekt voči svojej pravde a pravde iných. Prijatie a dôveru vo vyššie vedenie. Nech sa stane. Sviet svetielko plápolaj, nádej v duši zachovaj. Sviet svetielko plápolaj, nádej v duši zachovaj. Sviet svetielko plápolaj, svetlo v duši zachovaj. Sviet svetielko plápolaj, svetlo v duši zachovaj. Sviet svetielko plápolaj, radosť v duši zachovaj. Sviet svetielko plápolaj, radosť v duši zachovaj. Sviet svetielko plápolaj, pokoj na zemi zachovaj. Sviet svetielko plápolaj, mier na zemi zachovaj. Ďakujeme bytostiam tohto miesta za to, že sme tu dnes mohli vytvoriť tento obrad. A ďakujeme vám, že ste tu boli s nami. Na záver vás pozývame, aby si každý z vás odpálil symbolicky svoju sviečku od tohto plameňa našej spoločnej sviece zapálenej dnes pri tomto obrade. V jej plameni je aj svetlo Lucie, ktoré nás každoročne sprevádza temnotou. Môžete to urobiť práve teraz. Symbolicky odpáliť od svetla tejto spoločnej sviece a zapáliť svoju sviečku u vás doma. Teraz
je jej plameň aj vašim plameňom. Nech vás jeho svetlo sprevádza na ceste do najtmavších dní roka a najtmavších miest vášho vnútra. Nech vám pripomína svetlo vo vašom srdci, pretože práve ono je to, ktoré mení tmu na poznanie, múdrosť a lásku.